Ahojte priatelia. Poznáte aj vy ten pocit frustrácie z toho, že si to uvedomujete, že sa správate ako vaša matka alebo ako váš otec a má to nepriaznivý dopad na vaše vzťahy? A vlastne sa tak ani správať nechcete, ale máte pocit, že je to silnejšie než vy? Ja vám naozaj rozumiem. Poznám to veľmi dobre z môjho vlastného života. My všetci sme ako deti skopírovali obrovské množstvo deštruktívnych vzorcov správania sa vo vzťahoch. A v dospelosti to likviduje naše vzťahy s našimi najbližšími ľuďmi. Ničí to vzťahy s tými ľuďmi, na ktorých nám záleží najviac. Dobrá správa je, že sa to dá zmeniť, pokiaľ to chcete zmeniť. A ako sa to dá spraviť? Tak tie najzákladnejšie základy vám ukážem na mojom výbornom vzťahovom workshope, na ktorom vám predstavím psychologické princípy, ako vytvárať a udržiavať zdravé, kvalitné, naplňujúce vzťahy, v ktorých sa cítime príjemne spoločne. Viac informácií nájdete na mojom facebookovom profile alebo prostredníctvom e-mailu a kontakty na mňa nájdete v popise tohto videa. Teším sa na vás.